Čakáte tu vítajte pri ďalšom vlogu. Dlho už nebolo video, ani vlog, už 2 týždne. A premýšľal som, čo by som tak mohol natočiť. A jak sa na ten svoj telefón pozerám, jak práve vlogujem, mám puknutý displej na mobile. Mám aj čočku puknutú a nechápem, jak to môžem natáčať. Proste pozrám si YouTube a zrazu si tak napadnem, tak kúkam sa na nejakého vlogera. Zrazu si tak zapnem mobil, že by som mohol natočiť vlog. A kamera ide. Tak ja úplne, dobre, idem zase natočiť video, lebo ja úplne taký, ty kokos, v septembri ináč už bude lepšia kvalita. Už myslím, že to bude až 4K. Takže dovtedy budem musieť mať takúto kameru na mobile, lebo môj mobil je dosť starý už. Ak není tlačítkový, ale chápete. No a proste ja tú story vám poviem, jak vlastne sa mi stalo, že mám rozbitý mobil. No proste boli sme na prestávke vonku, potom si pripravujem veci na ďalšiu hodinu, myslím, že to bolo na prírodovedu. Dobre, už je koniec hodiny, ešte sa potom takže za koľko zvoní na mobile. Rozhýpsujem vlastne ten zips na taške, vyťahnem mobil, tak sa pozriem proste na mobil, puknutý displej. Ja úplne potom, že tak začnem hovoriť, že ja som taký debil, úplne celú hodinu som proste tak bol, proste som ležal na lavici, takže sa teším na ten mobil v septembri. No ale neviem, čo chcem to povedať práve. Proste tí, ktorí vám už pukli displej, už určite viete, aký to je pocit. Dobrý deň. To bola nejaká teta tam. Keď proste vám spadne mobil a vy proste ste úplne kokos, ale tak trápne, ty vole. Ja som ešte vonku v trenkách, som na zahrade, a dík taká teta, taká teta povie ahoj, a dík, dobrý deň. No, a určite poznáte ten pocit, keď máte proste puknutý displej na mobile. No a to je vlastne všetko z tohto videa, čo mám chcel povedať, iba proste, že mám nešťastie. Tak, majte sa, uvidíme sa na budúce a čaute.